Prvé tepelné čerpadlo firmy Zealux u zákazníka sme realizovali v tomto rodinnom dome, v ktorom majitelia žijú už 45 rokov. Úvod videa je vyloženie pred domom, aby ste vedeli aj vy, čo máte staršie domy a rozhodovali by ste sa, či máte kúriť tepelným čerpadlom alebo nie, tak aby ste vedeli, že aj takéto domy sa dajú realizovať. A oni sa realizujú napríklad aj takým spôsobom, že si necháte to vaše pôvodné kúrenie a my vám k tomu dorobíme to tepelné čerpadlo a prípadne vám dorobíme aj celú kotolňu na ohre vody. Viac vám poviem za chvíľu. Spolu s majiteľmi domu sme vybrali také umiestnenie tepelného čerpadla, aby ich to nerušilo. Za nami je suterén, kde je kotolňa, nad tým je obývacia izba a spálne majú z východnej časti. Toto tepelné čerpadlo je tá vyššia rada od firmy Zealux, má 12 kW a vo vnútri sme ho spojili s kotolňou EasyFast kvôli tomu, že tie rozvody už sú staršieho dáta, hovoril som, že 45 rokov a tým pádom aj sú pozanášané rozvody aj z hľadiska teplej užitkovej vody, tak sme zákazníkovi nainštalovali nový ohrev teplej užitkovej vody a celú volám to kotolňa od firmy EasyFast. Som na dedine, počujete, jak sa kosí. Áno, na tých dedinách sa potrebujete prerábať domy a inštalovať si nové zariadenia. Ako som spomínal pred chvíľou vonku, zákazníkovi sme nainštalovali aj novú kotolňu, kde tu v tejto časti má čerpadlá expanzné nádobí a v dolnej časti je to ohrev teplej užitkovej vody, pretože zákazník povedal, že on si na tom kúrení nechce nič prerábať, tak okrem tohoto má kotol na pevné palivo, plynový kotol a podľa toho, ako si bude mať, alebo palivo, bude si kúriť. To znamená, ak sa niekto bojí, že či mu to vykúri v extrémnych mrazoch, no tak k tomu máte dva záložné kotly, pretože tie extrémne mrazy sú 2 týždne do roka, viacej nie. Ale zbytok roka a celé leto si môže s tepelným čerpadlom zohrievať teplú užitkovú vodu, čím bude šetriť. K zákazníkovi ešte aj elektrikárska firma nainštaluje meranie spotreby elektriky, aby vedel, koľko mu tá tepelné čerpadlo spotrebuje elektriky, to znamená, aby videl tú ekonomiku, aby nenadával, že na čo ste ma to nahovorili.